Ahojte, toto je Futbalomania podcast a ja vás vítam v 19. epizóde, v ktorej bude môjim hosťom fanúšik talianskeho futbalu a Interu Milano obzvlášť Rastio. Rastio, ahoj. Čaute všetci. No a poďme sa rovno vrhnúť na vec. Rastio, čo sa deje vo vašej sérii A? Ako to tam vyzerá v Taliansku? Nejaké novinky, pikošky? Kľudne daj, čo máš na srdiečku. Tak, naša séria sa už celkom rozbehla. Pomaly sa nám kryštalizujú týmy, ktoré budú bojovať o titul a o pohárovú Európu. Zatiaľ to vyzerá tak, že o titul by sa mal pobiť Inter s Juventusom, čo podľa mňa nie je nejakým spôsobom veľké prekvapenie, keďže Juventus nehrá pohárovú Európu. Inter celkom dobre posilnil v lete. Na druhej strane naša konkurencia, či už Neapol, ktorý bol minulý rok majster Talianska, tak menil trénera, majú zraneného toho Osimhena a celkovo je tam zjavne neúplne dobrá atmosféra, o čom svedčí aj povedzme pískot Ultras Neapolu, či už kurvy A alebo kurva B. AC Milano posilnilo tiež celkom zaujímavo v lete, akurát, že majú dosť veľa zranení, čo sa aj riešilo v talianských médiách, že včera som aj čítal článok, že tuším trojnásobok svalových zranení oproti povedzme Interu alebo Juventusu. AS Rím posilnil papierovo tiež celkom zaujímavo, síce veľmi rozumne, že viac menej jediný hráč, ktorého kúpili za peniaze, tak bol Paredes za smiešných 3,5 milióna alebo 3. Nie som si úplne istý, ale zvyšní hráči prišli buď zdarma a boli to akože zaujímaví hráči, ako napríklad Endika, alebo ten Francúz Aouar, alebo jak sa číta, z Lyonu. Potom tam prišiel na hosťovanie Renato Sanchez. Akurát, že ich tiež trápia zranenia. No a samozrejme prišiel Lukaku. Neby tento pán vypadol, ten prišiel na hosťovanie z Chelsea. Akurát ich tiež trápia zranenia, pretože Abraham je dlhodobo zranený. Sanchez je taký chrobačný, ale on bol viac menej stále taký. To isté aj Hussein Aouar. Dybala je tiež taký krehký, čiže na papieri podľa mňa je ten AS Rím silný. Povedzme, ja ho stále vidím ako na jedného z vyzývateľov Liverpoolu v Európskej lige, ale tie zranenia sú akože katastrofálne a o čom svedčí aj to, že i keď teraz vyhrali z Lecce, ale museli to zachraňovať až v nastavenom čase. No a Lazio, ja som aj predpokladal, že klesnú. Ja som ich v tej našej skupinovej, teda v skupine Interu, ja som tam robil nejakú predikciu a dával som Lazio na 6. miesto a zatiaľ sú dokonca až 9. No a Fiorentina hraje pekný futbal, bohužiaľ nevie dať gól. A Atalanta tiež akože hraje celkom zaujímavý futbal. Oni kúpili Skamaku z West Hamu, ktorý sa tam neujal v Anglicku. No, oni viac menej si idú stále to svoje, že viac menej robia tiež také rozumné nákupy, majú kvalitnú akadémiu, potom to krásne predávajú do Anglicka. Sa stále smejem, že ja neviem, Amad Diallo, ktorý odišiel pred 2 rokmi z tej Atalanty, tak oni ho kúpili povedzme za kopačky v podstate z tej Afriky a ho krásne dali za 20 miliónov. Hej. Čiže tá série A sa celkom akože kryštalizuje, vyvíja sa. Bologna je tiež, tu som typoval na 9. miesto a zatiaľ je 6. A tam celkom dobrú prácu odvádza Thiago Motta a taktiež majú akože amerických majiteľov, čiže povedzme, že finančne sú stabilizovaní. Viac ako polovicu tímov vlastnia už teraz Američania. A čo je najväčšie prekvapenie, tak je pre mňa nováčik Frosinone, lebo tento postavil tiež na mladých hráčov. Viac menej majú tuším 2 alebo 3 hráčov z Juventusu, ktorí ich tam poslali na hosťovanie, nech sa rozohrajú. Je tam aj váš Reinier z Realu.
A tomu sa začalo dariť? No, tomu sa začalo dariť, ale to, čo robí Matias Soule, no keď si ho Juventus nechá, tak to bude akože zaujímavé. No a ten Juventus je teda náš najväčší konkurent, to je katastrofálny futbal, alebo teda takto na pohľad katastrofálny futbal, typický Allegriho pragmatizmus. Viac menej v nedeľu bolo derby medzi Fiorentinou a Juventusom, kde Fiorentina pochopiteľne neznáša Juventus, podobne ako my, lebo viac menej Juventus im kúpil od Roberta Baggia cez to, že sa cítia byť ukrivdení, že ten Juventus im ukradol titul a tam stále je taký vtip sa hovorí, že keď Juventus porazí Fiorentinu, tak rozhodca dostane novú Fiatku. Čiže a ten zápas, ľutom ich bol, lebo naozaj tá Fiorentina ich tam tlačila, akože bol to taký jalový tlak, ale jednoducho jedna šanca Juventusu, Miretti dal gól a neviem, to tretí zápas po sebe, kedy to skončilo 1-0. No a podľa mňa je trošku škoda, že ten Juventus nehrá tú konferenčnú ligu, lebo by získal nejaké body pre série A, keďže teraz keďže sa mení systém tej pohárovej Európy a pochopiteľne chcem, aby tá séria mala až 5 miest v Lige majstrov, tak podľa mňa chýba ten Juventus trochu v tej konferenčnej lige, lebo Fiorentina zbiera body, ale myslím si, že ten Juventus by mal väčšiu šancu aj to celkovo akože vyhrať a každý bod sa počíta. No a čo sa týka toho, tak dosť často vidím tam takú kritiku aj od tých našich youtuberov všelijakých, že Juventus nemá kvalitný tým alebo neviem čo. Ale keď si človek zoberie ich súpisku, to, že viac menej hrajú teraz bez Európy, čiže ten klub sa môže stabilizovať a akých majú mladých, talentovaných hráčov, či už si ich stiahli z hosťovania, respektíve sa vrátili z hosťovania, ktorí boli, neviem, Cambiaso, šikovný, ľavý wingback, sa im tam vrátil, potom tam majú mladých, síce Fagioli teraz má trest, ale je tam Miretti, Locatelli, majú tam Vlahoviča, Chiesa sa dal dokopy, čiže bude to akože ťažký boj a hlavne oni, keď majú zápas raz za týždeň, tak akože celkom nám podkúria. No a čo sa týka Interu, tak my to zatiaľ celkom valcujeme. Konečne sme dobre posilnili, takže ja som s tými posilami spokojný, ja som aj v predchádzajúcom podcaste spomínal niektoré mená, tak niektoré mená prišli. Som rád, že Stefan de Vrij predĺžil kontrakt, že nechcel odísť. Som veľmi šťastný, že Pavard a Thuram prišli a viac menej si vybrali Inter, jednoducho, že sa im páči ten projekt. Keď si to tak zoberiem, že je pravda, že Benjimu Pavardovi nevyhovovalo tá pozícia, ktorú hral pod Tuchelom a na druhej strane aj chcel asi zmenu, lebo už tam bol relatívne dlho, ale viac menej o Pavarda bol záujem aj zo strany Manchesteru United a vybral si nás, čiže konečne sa začíname vraciať späť na tie pozície, ktoré Interu právom patria, lebo posledných, povedzme, alebo takto od toho, čo sme vyhrali triple, tak sme upadali, ale keď si zoberieme viac menej celé 20. storočie, tak sme 6. najúspešnejší klub v Európe. Samozrejme, vy ste prvý Real Madrid, ale nad nami nie je napríklad žiaden anglický klub, čiže konečne sa vraciame späť na tie pozície, ktoré nám patria. Myslím si, že by sme mohli byť znovu, aspoň dúfam, že sa prebojujeme čo najďalej v rámci Ligy majstrov, aby sme trošku podvihli tú vlajku série A. A čo sa týka posil, tak hovorím, že veľmi ma teší, že prišiel Pavard, Thuram, že prišiel mladý Fratesi, že tu naozaj stávame na mladších hráčov, na Talianov. Nahradili sme, respektíve urobili sme výborný obchod. Odišiel síce Onana za 55 miliónov, alebo 50 plus nejaké bonusy. My sme za to kúpili Sommera a Pavarda a ešte nám niečo zostalo, čiže sme vysmiatí.
Predali sme Gosensa, ktorý je síce skúsený hráč, ale za neho sme kúpili Carlosa Augusta, vynikajúci brazílsky, povedzme, že ofenzívny ľavý bek, ale on sa vynikajúco hodí do série A a prišiel tiež za 15 sme predali Gosensa, za 15 prišiel Carlos a má 25 rokov, čiže ja si myslím, že win-win. Máme konečne relatívne široký káder, hoci prišiel aj Arnautovič a ten sa zranil, ale to asi nie je až také podstatné. A tie výkony, respektíve je to aj vidno na návšteve San Sira, je vidno, že ten celý svet toho Interu od hráčov, vedenia, fanúšikovskej základne a ultras, tak sme celkom takí nažhavení a čakáme, že čo bude. OK, ty ma ani k slovu nepustíš. ale naozaj oceňujem prehľad, ďakujem za stručné, stručné, bolo to dosť podrobné zhrnutie situácie v sérii A. Dobre si povedal, lebo nadväžem na tvoje slova, že aj ty si to tak pomenoval, že konečne je tá situácia, že ako keby tí hráči si nevyberajú len tie kluby z Premier League, že napríklad aj o toho Pavarda bol záujem aj zo strany Manchester United a on si zvolil teda vás, vybral si Inter Milano. Čiže myslíš, že je to zásluha tej, dajme tomu, minulej sezóny, kde naozaj tie talianske týmy mali úspech v Európe a zrazu už aj tí hráči si tak viac uvedomili, že aj to Taliansko môže byť fajn destinácia na ich pobyt, možno sú tam zaujímavé projekty, ako si aj ty spomenul v rámci vášho Interu, alebo čomu pripisuješ to, že tie posily, alebo respektíve tie jednotliví hráči ako keby prejavili väčší záujem o tie talianske kluby? Vieš čo? Môj názor len čisto laický, ale keď máš, povedzme, hráčov ako je Pavard alebo Thuram, ktorí boli na nejakej, teda Pavard bol v top klube, v Európe Bayern, ale povedzme ten Thuram bol v Borussii Mönchengladbach a tam je už potom len ten najvyšší level, to znamená, že sa môžeme baviť o tých top kluboch v Európe. Tých zase nie je veľa. Ja keď si tak zoberiem, že Real asi chce ísť po Mbappém, takže asi tam by ho vzali zbytočne. City má tiež tú pozíciu. To je už stará známa pesnička. Ja to poviem potom jednu pikošku. Áno, OK, ale tiež nadviažeme na to Marcusa Thurama, že perspektívny mladý hráč a tiež skončil v Interi Milano, kdežto tam kľudne ako v rámci toho, že aj francúzsky reprezentant, že Paríž tam prejavoval veľký záujem a tak ďalej, že opäť tiež ďalšie meno, okrem toho Pavarda, ktorý si vybral. A to bolo za mňa prekvapenie, že ten Marcus Thuram si vybral práve Inter Milano, takže kľudne pokračuj, lebo ako je to fakt zaujímavé. Chcem akože nadviazať, že tá klíma v klube je dobrá, bo viac menej to Taliansko veľmi doplácalo na to, že, a to sa môžeme baviť asi aj o ligách nižšej úrovne, že jednoducho tí majiteľia tých klubov tak si mysleli, že som majiteľ, viem o futbale všetko. A na to doplácali veď aj samotný Inter, keď nás vlastnil Moratti, tak on jednoducho videl, ja neviem, Vieri bol akože idol, kúpil ho. To isté urobil s Ronaldom, proste sa tam hádzali peniaze len tak. Viac menej ten tým, ktorý vyhral Ligu majstrov v 2010, tak sa ešte zrodil, ten základ sa zrodil, keď na 3 roky nebol prezidentom Moratti, ale bol Facchetti, legenda Interu, on to tak ukľudnil, prestali byť nezmyselné nákupy hore-dole, viac menej to, čo sa deje teraz v Manchester United, a stabilizoval to. No a to sa vlastne stalo aj teraz, že ten Steven Zang, náš akože majiteľ, respektíve prezident klubu, tak on vytvoril pozíciu, respektíve pritiahol BP Marotu, ktorý stabilizoval klub, on je viac menej CEO v tej športovej stránky, stiahol jedného ekonóma, teraz som zabudol, že kde robil akože pre nejakú veľkú nadnárodnú spoločnosť, tak on má zase na starosti tú ekonomickú stránku, preto ešte ako tak žijeme. Uvidíme, čo bude na konci roka, že či no to asi na neskôr. A jednoducho ten Inter je naozaj že stabilizovaný, hej, že povedzme, že vyplaty chodia, ale hlavne, že v tom kadri je ľud, pokoj a jednoducho každý dostane svoje miesto, kdežto vidíme, že povedzme o konkurencii, napríklad Manchester United, tam to je také, že neviem, že
či by som na mieste Pavarda akože šiel, keby som si mal vybrať, či ísť do Interu, kde je povedzme situácia stabilizovaná, je tam tréner, ktorý ma chce dať na pozíciu, ktorú chcem hrať. Bolo tam v finále Ligy majstrov minulej sezóne. A to je tiež, to určite akože ukázalo to, že máme akože ten potenciál. A ešte nadviažem na jednu vec, ktorú si tiež malo to uvedomuje, že my viac menej, lebo Inzaghi je vynikajúci akože tréner turnajový, hej, že teraz vyhrávame tie poháre, či už super pohár, alebo pohár Copa Italia, vyhrávame dvakrát po sebe. Sme vyhrali, on bol úspešný aj s Láciom, Simone Inzaghi, a viac menej už počas tej prvej sezóny sme ukazovali dobrý futbal, proste sme si prehrali titul tesne, ale dobre. Tam bola taká proste kríza, presne taká, ako prišla toho roku. Tam bola kríza štvorzápasová, ale aj to stačilo, že by sme stratili titul. Ale viac menej my, keď sme postúpili zo skupiny, tak sme dostali Liverpool v 8. finále. A viac menej vtedy ste vyhrali titul európsky, že ste ich porazili vo finále 1-0, ale vtedy bol akože Liverpool mal parádnu sezónu a viac menej my sme boli jediný tím v tom roku, ktorý vyhral na Anfield Roade. Hej, čiže my sme síce vypadli skoro v 8. finále, ale s Liverpoolom, a nebolo tak čudne, že prečo nás akože tak každý podceňuje, hoci sme mali slabších superov, ale jednoducho už rok predtým. Ak by sme boli my prešli cez Liverpool a potom, čo boli tí superi, ja neviem, Villarreal a Benfica, tak asi by bolo v finále my z Realu. Možno, neviem, ťažko povedať. Jasné, sú to už také dohady, ale máš pravdu, no. Liverpool bol vtedy nadopaný, však oni vlastne do posledného kola takmer aj súťažili o titul v Premier League, hrali o všetko, áno. V Lige majstrov tiež musím uznať v tom finále, že herne boli lepšie na tom, ako Real Madrid. My sme proste vyhrali o ten gól povinný a to už je len tak, že už keď je Real vo finále, tak vyhrá. A nech sa deje čokoľvek. Takže áno, teraz sme sa venovali viac menej tým príchodom, ocenil si tých hráčov aj celkovo sme sa pobavili o tom, že prečo práve si vyberajú tie talianske týmy, ale mali ste aj nejaké dosť významné odchody, typu napríklad Milan Škriňar a Romelu Lukaku, čo je určite zaujímavé meno, aj keď on bol vlastne iba na hosťovaní. Ale že ako vnímaš tie odchody, ako ste sa s nimi vysporiadali? A či to vidíš teda aj do budúcna tak, že tí hráči, ktorí odišli, lebo boli to dosť kľúčoví hráči, či teda už si viete povedať, že sú nahradení a do budúcnosti to je dobrá perspektíva na vyhrávanie nejakých titulov alebo ďalších zápasov? No, takto. Lukaku a Škriňar to sú dve rozdielne veci. Lebo problém u Škriňara bol v tom, že oni ho už chceli predať respektíve po prvého Conteho sezóne, pretože on ho nepoužíval lebo on bol vynikajúci v prvých dvoch, v tej tretej, keď už vlastne v tej Conteho prvej sezóne, tak on vypadol, na chvíľu to základne zostavil, lebo si nevedel zvyknúť na ten systém troch obrancov, čiže namiesto neho bol Godin a oni ho už vtedy chceli akože speňažiť. Teda chceli predať do Spurs, čo vlastne aj hovoril do Tottenhamu, čo hovoril aj Škriňar v jednom podcaste. No ale Škriňar akože chcel ostať. Potom tá situácia bola podobná, viac menej v to leto 2022, že tam bol Paríž, tiež ho chceli akože predať, lenže nakoniec, že vraj, to sú dohady novinárov, že Inzaghi trval na tom, aby ostal, no, tak si povedal, dobre, no tak ho nepredáme, ostal v klube, lebo oni ho tuším chceli predať do Parížu za 70 či za koľko a kúpiť Bremera za 40, to znamená, že plus 30 a kus za kus v podstate. To sú tiež akože také špekulácie novinárov, no a jednoducho začali riešiť kontrakt s ním až teda v novembri počas majstrovstiev sveta a to sa mi zdá byť také trošku nedôstojné na to, že hráč, ktorý odohral 6 sezón, tak sa s ním jedná takým štýlom, že dvakrát ho ideme predať a keď už končí zmluva, no tak dobre, tak poďme a podpíš to, hej, lebo napríklad s Brozovičom sa riešila zmluva rok a s ním tak, hej, čiže a on sa aj tak rozišiel s fanúšikmi, že v dobrom. No, prípad Lukaku je zase iný, pretože Lukaku bol urazený, že prvé húsle hral Dzeko, keď nemal byť urazený na čo, pretože Lukaku bol zranený a bol bez formy a začal jednať s Juventusom, čo je náš úhlavný nepriateľ. Potom začal jednať s AC Milano a jednoducho zachoval sa takým spôsobom, že
neuveriteľne, hej. Hráčom neodpisoval na SMS-ky, klamal fanúšikom a preto bol aj tak akože privítaný teraz, lebo však to je povedal šéf Ultras. Ešte prepáč, skôr ako sa k tomu dostaneme, ako si to bral ty ako fanúšik Interu? Že ja sa musím bol si sklamaný, alebo? Nie, ja sa musím priznať, že tak fandím Interu 25 rokov, čiže či tu bol Lukaku, nebol, či bohužiaľ aj Škriňar, či tu bol, alebo nebol, tak som stále interista, ale proste ja som bol ten, čo som mal rád Maura Icardiho. A keďže Lukaku nahradil Icardiho, tak ja som si k nemu nikdy taký vzťah nevypestoval, hej, ako povedzme ku Lautarovi Martinezovi, ktorý je proste kapitán náš a dokonca musí ostať kariéry, keby nedával góly, čiže ja som to tak nebral, akože. A druhá vec je, že no zober si, keď hral za Chelsea ešte dávno, proste Chelsea bola top. Keď potom prestupoval cez Everton do Manchester United, United bol top, zrazu bol top Inter, nikdy sa ma neodíde, tam si písal cez Instagram s Ronaldom, ale originálnym, a tam aj s Adrianom, hej, a že ja idem vo vašich štápajach a neviem čo. Pri prvej príležitosti, keď sa ozvala Chelsea, víťaz Ligy majstrov v roku 2021, už odišiel preč, hej. Potom plakal, že sa chce vrátiť znovu. No a teraz nakoniec ešte povedal, si predstav, keď prestupoval do AS Rím, že on vždycky chcel hrať iba že vždycky chcel hrať pod Jose Mourinho. Čiže ako to je katastrofa. Ale tí fanúšikovia to samozrejme nesli ako zradu, lebo respektíve raz mu odpustili, že odišiel preč, stále ho podporovali, dva prehraté finále Európskej ligy, kde stal dokonca aj vlastný gól, prehraté finále Ligy majstrov, kde bol brankár City, respektíve zastúpil Edersona. I napriek tomu ho fanúšikovia akože pozbudzovali, Inzaghi ho chcel, zrazu bolo ticho a potom prišli tie správy, že jedno s Juventusom, z AC, neviem s kým, nakoniec skončil v AS Rím, ale ešte rýchlo doplním, tak Škriňara sme nahradili Pavardom, Lukakova sme nahradili Thuramom a myslím si, že obaja jednak sú mladší o trošku, respektíve Thuram je o dosť, Pavard je tuším o 2 roky mladší a obaja sú kvalitní hráči. Povedal by som, že Thuram je ešte ako lepší ako Lukaku. Presne na to som narážal, že môj pohľad bol taký, že práve, že už v tejto fáze sa dá povedať, že sú to zabudnuté odchody a hlavne nahradení boli perspektívnejšími hráčmi. A to znamená, že celkom dobré nákupy naozaj, ako si aj ty povedal, že to celé sadlo. Ja sa vrátim ešte k Škriňárovi. Sme medzi časom už rozobrali teda aj Lukakuho, ale vrátil by som sa ešte k tomu Škriňárovi, že tam teraz nedávno váš prezident, ak sa nemýlim, alebo ten športový riaditeľ, alebo nie prezident, si myslím, že to bol priamo. Nie. Prezident je Hang. On je ako keby viceprezident. On je proste športový riaditeľ. Áno, on bol také vyjadrenia, že sa vrátil teda k tej situácii a že tam nastala ako keby zrada zo strany Milana Škriňára, že vieš nám toto priblížiť, že ako to vlastne prebiehalo? Hej. Akože to je presne o tom, keď som hovoril tú chronológiu, že raz sa ho snažili predať, druhýkrát, a to sú akože správy z médií, akože pravdu vedia asi len oni dvaja, respektíve tí ľudia, čo sú zainteresovaní, ale to sú správy z talianských médií. A viac menej to aj potvrdil Milan Škriňár, keď hovoril v podcaste konkurenčnom, že skoro skončil v Tottenhame. No, v 2021, ale nakoniec akože ostal, lebo však chcel ostať a stále dával vyhlásenia, že chce ostať a že jedno s druhým, len proste keď mu povedali v lete 2022, že nech si už hľadá bývanie v Paríži a následne s ním chceli predložiť kontrakt až v novembri, tak akože ja sa nečudujem Milanovi Škriňárovi, že jednoducho si povedal, že tak dosť, tak ako nenechá to sebou akože zametať. Jedna vec, druhá vec je ale, že normálne sa stretol s tými šéfmi Ultras, im to vysvetlil, Ultras Interu, respektíve Kurva Nord, dala vyjadrenie, že ho bude podporovať až dokým neskončí sezónu a že je to všetko v poriadku, že jednoducho. A bolo aj vidno, že keď sme vyhrali taliansky pohár, tak tam normálne akože sa objímali s ním fanúšikovia, čiže je to akože v súku. No a tie vyjadrenia BPO Marotu, akože ja na jednej strane chápem, lebo je prezident športový šéf a vďaka jeho nečinnosti, tak klub prišiel o 70 miliónov eur, čo je akože sila, no tak čo má povedať iné, než to, že zradil klub, lebo že ich ťahal za nos, akože v čom ich ťahal za nos, že povedal, že chce predložiť kontrakt, no tak mali akože s ním predložiť kontrakt v lete, hej.
a nie tak na poslednú chvíľu. No. Také sa mi to zdalo byť nedôstojné a aj talianské médiá si na nich zgustli. No. A je pekné to, že ten Milan si naozaj ako keby nepohneval tých fanúšikov, že myslím si, že keby sa v budúcnosti aj stretne Inter s Parížom, tak nebudú na neho pískať. Napríklad v prípade Lukaku a dobrom sa rozišli. Hej. Čiže je pravda, že teraz možno môže zohrať teda určitú rolu aj tá zaujatosť toho športového riaditeľa, alebo je to vlastne jeho neschopnosť, jeho to manko 70 miliónové. No je to až neuveriteľné, lebo však vie si sám predstaviť, že akých hráčov ste ešte mohli nakúpiť do Pulsu, alebo dajme tomu investovať tie peniaze do nejakej infraštruktúry. Ale je to tak, no, odišli a teraz sa vlastne nedávno udial jeden veľmi pekný návrat na San Siro v podobe Romelu Lukaku a ty si už niečo naznačil, ale viem, že tam vlastne Kurva Nord tam mali pripravené nejaké choreo a viem, že obzvlášť ty aj veľmi navnímaváš, alebo respektíve čítaš o tých choreo aktivitách fanúšikov, tak čo tam vlastne bolo? Ja som počul nejaké píšťalky, že ho tam kupovali vo veľkom a asi to nebolo veľmi milé pre toho Lukaku. No, tak ako určite to nebolo veľmi milé. Viac menej Lukaku je vynikajúci strelec penalt, alebo exekútor penalt. Do zápasu s Interom mal 14 premenených zo 14 penalt. Po zápase s Interom v 5. minúte zle nedal gól. Čiže len to svedčí o tom, ako bol na tom mentálne po tom zápase. No, ale viac menej, keď som počúval rozhovor s lídrom alebo s hovorcom Kurva Nord, lebo oficiálny šéf je v base, povieme to tak, takže je tam vybraná osoba, alebo nie, že hovorca, proste teraz to riadi on, komunikuje s úradmi a tak ďalej. A on sa vyjadril, že choreo pre takého hráča, ako je Lukaku, nebude, lebo to trvá akože 5 dní, keď sa robí nejaké veľké, že 5 dní až deň noc, tam sú tí hráči fanúšikovia a jednoducho to robia. No ale že zaslúži si píšťalky. No tak kúpili 30 000 píšťalok a rozdali ich hocikom, nielen v tej akože v tej sekcii. Čiže no a tým pádom všetci, tých 30 000, možno určite bolo aj viac, lebo však si niekto zobral z domu. No. Ešte bola zaujímavá situácia, že úrady to samozrejme, že zatrhli. Povedali, že ten, čo bude používať píšťalku počas zápasu, takže dostane nejakú pokutu. A potom na Instagrame dávali fanúšikovia Interu dres, vedľa toho buď pernementka alebo niečo a 50 € na pokutu a s píšťalkou, samozrejme. Alebo tam potom písali na tých fórach, že vezme v Taliansku 99% regulí sa aj tak neodržiava, čiže ono. Ale no tak, čiže tých 30 000 píšťalok viac menej malo byť vtedy, keď sa dotkne Lukaku lopty. Samozrejme, že už to bolo tesne, teda keď lopta išla vôbec ku Lukakuovi, tak už sa ozvalo akože píšťanie tých píšťaliek a akože to musel byť brutál, lebo aj Cristiano Vieri, tej svojej Bobo TV, relácii tak hovorí, že to už 200 metrov od štadióna, respektíve keď vystúpil niekde na parkovisku, že to bolo počuť, keby to bol tam. A aj z tých hráčov, keď sa rozfičovali, tak Serie A dáva na YouTube priamy prenos, že keď sa rozfičovali, tam sa smial Di Marco s Barellom a si ukazovali, že nič nepočujú, lebo už vtedy to akože to tam celkom vrelo a bolo vidno, že Lukaku je z toho hotový. On aj nastupoval, Lautaro mu podal ruku len tak, Barella vôbec, potom sa pýtali novinári Barelu, že prečo mu nepodal ruku a on že komu? Lukakuovi. On bol vôbec na ihrisku. No a tak akože ani, neviem, či mal nejaké dotyky, ale jednoducho nič, hej. No a celkovo ten AS Rím bol z toho riadne, tak to povedať, vykolajený, lebo naozaj to bol útok, za útokom oni tam boli všetci 10, no teda Lukaku bol vpredu, ale 9 hráči boli vo svojej 16 a jednoducho, však aj to XG bolo 23 ku 0,14. Dokonca ešte Adani, je futbalista v tom Bobo TV, respektíve akože spolukomentátor, tak vytiahol štatistiku, že AS Rím mal 2 dotyky, 16 súpera,
To sa naposledy stalo počas zápasu s Juventusom v roku 2016. Čiže je to tiež na ilustráciu toho. No a tak vyhrali sme a Lukaku akože pocítil ten hnev, hej. No. A to je asi tak všetko. A takú čerešničku na torte povedal ten Piero Ausilio, čo je technický riaditeľ klubu. A on povedal, že Lukaku je minulosť. V tej minulosti sme prehrali 2-krát európske finále, čiže tiež má... Nová éra nastala. K nemu taký postoj. No. Áno, ako ja som videl tiež, že už aj tí fanúšikovia sa na to pripravili a neviem, či zrovna tým úradom písali, že aby to nebrali ako nejaké rasistické útoky smerom na Lukaku, ale proste preto to ešte tak slušne zahrali formou tých píšťalok. Ale toto je na tomto krásne, na tých fanúšikovských skupinách, naozaj na takých tých pevných, skalných, hej, že vždy si vedia vymyslieť niečo, aj keď nebolo to nejaké choreo, že veľké nejaké banery a čo zvyknú byť, ale vlastne z toho minima vyťažili maximum a dali to pocítiť tomu hráčovi, čo sa odzrkadlilo aj na výkone jeho, nielen jeho teda, ale aj na výkone celého mužstva. A to som ešte chcel povedať, že škoda, že to sa nedá ako keby sprostredkovať do tých televíznych kamier, čo tam vlastne reálne bolo. Lebo tie píšťaly však predsa len to nejak tlmia tie zvukové systémy všetky, ale ako muselo to byť peklo. Keď si zoberieš, že 30,000 ľudí pískalo na píšťalkách a sami si vieme predstaviť, ja neviem, tréneri alebo hoci kto tú píšťalku má, a keď do toho poriadne fúkne, že čo urobí jedna a nie 30,000, preboha, to je extrém. Takže užili si to hráči, podľa mňa na to nezabudnú len tak ľahko. Ale pekne sa vynašli tí fanúšikovia. Ako fakt, že dobrý nápad a keď už mali nejak dať pocítiť tomu hráčovi, že ich zradil, tak asi toto bol fakt, že dobrý spôsob. Bolo to brutál. No a to, áno, to hovoríš správne, že viacerí povedali, že sa dištancovali a aj vyzývali hráčov, fanúšikov, aby nedávali žiadne rasistické útoky, lebo že to nie sme my, lebo my sme internacionále, medzinárodní, čiže nám nejde vôbec o farbu pleti, alebo národnosť, alebo čokoľvek. Ide nám iba čisto o to, aby sme ukázali Lukakuovi, že už nie je tu vítaný. A na margo toho bude zápas Paríž, a teda AC Milano, Paris Saint-Germain a fanúšikovia zase AC Milana, tak Ževra je ohlásená, že mu aj niečo nakreslia Donnarummovi za to, že odišiel, čiže on to bude mať... Tiež veľmi ťažké. On to má ináč aj ťažké, neviem, to tak trošku odbočím, ale keď niekto pozeral zápas Taliansko-Ukrajina, tak vlastne tak na ňo pískali vlastní fanúšikovia na Donnarummu, hej. Počas toho zápasu, no, tak to je tiež také trošku na považenie, ale jednoducho je to tak, no raz, keď sa zachováš, proste, poviem to vulgárne, že svinsky, tak potom aj tak, lebo však vidíš, Škriniar odišiel do Paríža zdarma, povedzme, že za viac peňazí. Určite dostali nejaký krásny bonus, alebo však prišiel. Áno, prišiel zadarmo, jasne, tak vtedy tam zvykli tie podpisové. Aj napriek tomu povedali, že áno, my to chápeme, je to chyba vedenia, proste ideme ďalej, je to v pohode, hej? Lenže Lukaku proste urobil to, čo som hovorila. Hovorím, ja nikdy to nebol hráč, ktorého by som že adoroval, alebo niečo, že super, hej, vystrel nám titul. Na druhej strane si pamätám ten vlastný gól vo finále Európskej ligy. Pamätám si, ako zabranil gólu, že by sme postúpili rok na to zo skupiny. Pamätám si, že ten jeho famózny brankársky zákrok, ktorý pomohol Edersonovi, čiže no, je to také. Boli tam aj mínusy, no, ale v každom prípade... To je keby Karius, hej. No, možno, že až nie, lebo Karius predsa len iba po finále, kdežto Lukaku dal nejaké góly, ale... Ale má talent na to, ako si pohmievať fanúšikov aj v časoch, keď bol v Chelsea a dával tam tie úprimné rozhovory zase smerom fanúšikom Interu, tak Chelsea ho takmer v odzovkách zabili, hej, takže má talent na toto pohnevacie. Ja sa čudujem, že vôbec, a to ešte sa nebáme, že aj tí Rímania sú akí fanúšikovia, hej, že tam ho privítali, keď prišiel, ja neviem, koľko, 20,000 ľudí alebo koľko. A teraz si daj Bože... Bolo 8, no to je tiež akože dosť. Ale vieš, ide o to, že tiež je veľký predpoklad, že ich zradí, lebo kde to neurobil ešte.
tak tí mu to zase dajú pocítiť, ako môžeme ďalšiu ságu potom nejaké pokračovanie, respektíve musí odísť do Saúdskej Arábie, alebo ja neviem, alebo naozaj, akože to je... Podľa mňa tiež to bude asi jeho taká najbližšia zastávka, kde si trošku aj zarobí. Som prekvapený, že už teraz nevolil túto cestu, lebo mal tú možnosť. Tam fanúšikovia nie sú, takže tam by mu asi ani nemal kto nadávať veľmi. Tak hlavne ani to nie je, asi nemajú to viac menej v krvi, lebo si porovnajme atmosféru na zápasoch v Amerike, no tak sa nedá porovnať s tým, čo je v Španielsku, Taliansku, Nemecku. Hej. Presne tak. Ani sa to nikdy nebude dať porovnávať. Jednoducho tam futbal nebol šport číslo 1. No, takže začneme tam. Dobre, no Rastio, ja ti veľmi pekne ďakujem za tento milý pokec. A som rád, že sme rozobrali teda situáciu Série A a teda aj v Interi Milano. A určite sa počujeme aj najbližšie. Budem rád, ak opäť sa staneš mojím hosťom, možno niekedy pred vyraďovačkou Ligy majstrov, kedy si to takto nejak naplánujeme, január, február. Ale tak snáď áno, snáď si s tým Realom Sociedad poradíte. Tak títo, hej, ale tak akože tá Benfica si je už mimo hry a Salzburg, dúfam, že po strede bude tiež. No. Tak. Dobre, tak milí poslucháči, vám ďakujeme za vypočutie tohto podcastu a nech sa vám darí. Ahojte. Čaute.